Aké sú hlavné príčiny nedorozumení pri komunikácii? Za prvé je to nezrozumiteľné zastreté vyjadrovanie myšlienok. Obzvlášť si dajte pozor na alibistický úmysel neurčito formulovaných oznámení vo forme nech si to preberie ako vie. Veď on vie, čo chcem povedať. Povedal som mu to. Za druhé je to používanie slov a formulácií, ktorým partner príliš nerozumie. Príliš odborné a slangové slová, popis prehnaných detailov pri vynechaní celku a podobne. Za tretie je to používanie mnohých významových slov alebo neurčitých výrazov. Je to príliš zložité, alebo je to závažné a podobne. Za štvrté je to nejasná a nejednoznačná formulácia myšlienok, ktoré pripúšťajú voľný výklad, ľubovoľne v prospech aj neprospech poslucháča. Táto forma buduje neistotu a dáva príležitosť k vlastnému domýšľaniu oznamovaných informácií. Za piaté je to nepozornosť či nezáujem jednej zo strán, keď často dojde k úplnému skresleniu informácií bez toho, aby to ten, kto informuje, vôbec zaregistroval. Za šieste sú to citové predsudky príjemcu k oznámeniam, napríklad zaujatie vopred odmietavých postojov, ako by si povedal, vymýšľa si, aj tak to tak nepôjde urobiť, alebo toto nebudem počúvať. Za siedme sú to predsudky, odmietavé či naopak nekritické postoje jednej zo strán k druhej. Príklad, on to nepochopí, alebo to je inteligentný chlapec, stačí mu naznačiť a podobne. Za osme je to rozpor medzi verbálnym obsahom a neverbálnym oznámením.